ale aké kyslé. Áno, bude to lepšie tu to otvoriť. Ale čo, dočkaj, to musel som vypustiť. Čo ti jebe, ak môžeš vypustiť vzduch, pivo je natlakované, nie? Daj pohár. A toto je čo dole? Tak dočkaj, to musíš vyťahnuť. Však to cez dole to... Pohár. To je náhradný padák. Dočkaj. Stanley Cup. Jebe ti z toho hokeja. Nelsi. Vyťahni tú pičku. Čo? Také som ešte nepil, ale vyskúšame. A toto je na čo, toto? Však ti To je jaké opravujem. pivo, kamarát, kvásne. Však odtiaľ to teče, Vyťahni to to, kokotu. vypráš, to máš vyťahnuť odtiaľ, daj pod to pohár. Bacha, ono to vyjebe. Počkaj, podľa návodu poďme. Ale vážne, náčne Tápu nápad. žína. Tu máš nakreslenú jasnú pípu. A tuto musíš. Však ale túto pípa nepotrebuje tu dole. Slovo sa Tak to prečítam. Zapfen, Fasin das Sevegerat. Sieg Heil, Arbeit nach Frei. Štelen, musíš to postaviť. Dekel, šlíben, dekel, tento. Musíš ošlíben, Však ale už som ošlíbloval. Ty hovorím, že toto vyťahni, nehajte, vy ste amatéri. Dekel, šnicel. Teraz to vyjeb. No toto bola do... Ja som král, daj pohár. Však tu je to ona. Však to je tá pí. Aha, teraz ako načapujem, aha. Však to je Drž to pípa. normálne, tuto to chyť. To je tá pí. A nie. Však to je pípa. Tak kráľské mlieko. Jak z maminho cecku. No, Rozprašovač. daj mi do očí. Aha, nejaké. Nie, ty kokot. To bol deci. Nie, hoďte túto sračku. Daj tam normálne Nie. Je kalné, že je kalné. Je pekne na piču celé. Čo, není až také zlé. Zatav je to len pena vyjebaná. Možno to iba pena do piva, víš? To je po nemecky, nevíš. Pena do kúpela, ty kokot. Dobrý deň, jeden súd peny. Od fašistov, čo by si čakal, Vyzerá to že brat ako si ono vyjebaný. Stiflerové pivo, čo ty. Neviem, robili satelity, že s nami vyjebávajú. Však dobrá, však načapujeme si každý plný pohár. No daj poháre a necháme usadiť penu. No Jože, a toto rozsadiť. Jeden to Ja to otoč. si neskúšaj, daj. No dobre, nehaj, tak ja teraz sa o to postaram. Ja to zve zatlačiť. Nie, pootočiť. Jaj. Myslíš, že tam je niečo inak okrem peny? Koľko? Koľko to bude? Tu máš každý dostane svoj prídel peny. Každá pena je zlá, že pena je tomu chutí, ty kokot. Keď si pýtaš... Jak už to má v oku, jak už to čapuje. Kuky na tú Tebe rýchlosť. ukázal, jak sa pije pivo na Mikuláša. Áno. Ale kuky na tú rýchlosť, to aha. dá. No ukáž na Mikuláša. Čo ti to nevyšlo? Málo peny máme. To čo je za pojebané pivo, kde nie je žiadna pena. Že pivo z penu. To je moje pivo, aha. A pena, pivo je... Už je 5 pohárov. Je, no, ja mám tvoj. Dopenuj mi ešte, díky. Ale víš čo je kokotina?